Urobme to trochu zaujímavejším. Stačí, ak vyhráš jedno z troch kôl. Áno, tak sa to robí. Jej. Sunny, to nič, iba sa zahrieváš. Druhé kolo, hrajte férovo. Urýchlim to. Sústreď sa. Áno, Critters, vyleštite môj kryštál, dobre? V treťom kole majte kopytá v pozore. No, to sa nedá. Hej, počuješ to, Sunny? Musíš precítiť ten rytmus. Cítiš to? Cítim to. Cítim to. Áno, cítiš, Sunny. Áno, cítiš to, Sunny? Woo! Áno, ide to výborne.